10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Keď som bol na jahody v lese, bolo pekne a slnko svietilo. A keď som bol na jahody v lese, priletel mráz a všetko sa zmenilo. Priletel mráz a všetko sa zmenilo. Dom zrazu začali silno padať krúpy. Vedľa mňa blesku drel do javoru. Spadal som halus, jak sa na mňa rúti. V duši som preklínal takú náhodu. V duši som preklínal takú náhodu. A keď som bol v Japonsku na rýžu, skladal som kočky, jak sa tam lížu. Postavil som si vedľa štrstia chyťu. Volal som kočky, nech mňa lížu. Volal som kočky, nech mňa lížu. A keď som bol